Áno, nástrahy štvrtej cenovej skupiny zvládne jedine Quanto. Čím je Rumík silnejší, tým je Quanto jemnejší. Prečo nemôžem vyprať škvrny na podbradníku? Pretože je špina zažratá. Prečo nemôžem vyprať škvrny na manželových slipách? Pretože je špina zažratá. A prečo mi manžel nepomôže pri praní? Pretože je špina ožratá. Nový názov pre staré a osvečené. Prací prostriedok Vidier. Už naše staré mami poznali výhodu tohto osvečeného pracieho prostriedku. Vyperie všetko a z prania budete mať radosť nielen vy, naše ženy, ale prac vami budú s radosťou aj vaši muži. Vidier, to zíráte.